vám chcem ukázať. Toto je moja telka. Tuto je môj Raspberry Pi pre porovnanie. Takýto dlhý je môj prst. A idem zachrániť ventilátor. A nemusím ho ani moc chladiť, ale proste vec. Táto vecička má Bluetooth, takže môžem zobrať môj Nintendo Switch a device cez Bluetooth. A hľadá. Pi Zero Eye, jasné. Connecting to Bluetooth device. Bluetooth audio. God damn it. OK, skúsim znova. Asi je to preto, že Raspberry Pi si prosí PIN, ale tomu Nintendo nerozumie. Anyway, keď nejde toto, pôjde iné. Čau Nintendo. Tu je môj laptop. Pi Zero Eye. Takže môžem ísť do krásne. A môžem si prehnať napríklad The Move. To asi nie je copyright. A ide to cez telku. Aké je toto cool? A keď mi to nestačí, môžem ísť na svoj iPhone, alebo aj nie. Cez AirPlay, cez Wi-Fi a AirPlay si môžem na to pripojiť. Takže keď si iPhoneer, ideš na Wi-Fi, keď si Androidiak, alebo Lenovo. Máš Bluetooth? A jo, Nintendo Switch nefunguje. Nevadí, čo zatiaľ? Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight.